Ako? Teplo, čo? Ale sa nedáte. Juhu! A jedem! Len duj vietor, mocný orol Boží, len kmáš mi vlasy a ber mi dých. Veď prečo máš mať viac ľutovania, ako majú ľudia? Julius Caesar, Raduza Mahuliena, Aupark! Čo sa o mne vraví? Že som není celkom doma. Ja som není asi celkom doma tým pádom. Lebo spĺňam heslo všade dobre, tak na čo doma? Ale o chvíľu budem v parku. Rožok v Auparku. Aupárok. To není zlé, poprosím 2 aupárky. To budú umelé. Chcete viedenské alebo hydinové? Viedenské aupárky môžu byť dobré. Čo tento náš bratislavský?